A môže si Gašpar zakomplexovaný na mňa dávať 3000 disciplinárnych konaní. Viete, aký ja mám strach pred vašou pokutou 1000 eur, lebo ja si dovolím tu povedať, že slopú vaši poslanci po parlamentoch a čím náročnejší zákon, že slopú viac a viac. Však ja to vidím. Však to niekedy, jak telátko, to leží na tom kresle, ledva sa to udrží na stoličke a takto trafí niekam na gombíček, aby to odhlasovalo. Čím zložitejší zákon, tým väčší podiel ožratých poslancov a vy sa cítite dotknutým tým, že poviem pravdu? Ale pre nás, pre opozíciu, nám tú hubu zatvárať, tak? Odhlasovať si, že nám skrátite rozpravu. Odhlasovať si, že tu budeme rokovať do polnoci, aby čo najmenej ľudí logicky, lebo večer ľudia si určite radšej pozrú nejaký normálny film ako Psychiatriu z parlamentu. Normálny váš volič si povie, že počúvaj, ako ty si myslíš, že ja som debilný? Keď ty mi hovoríš, že kvôli tomu, že ty premenuješ trestný čin na priestupok, klesá kriminalita, tak ty si nerob som na srandu. To znamená, že vy si o vašich voličoch myslíte, že oni sú radom IQ 0. Lebo že vlastne na to neprídu. Drísty, bludy, klamstva, obláznili ste tých ľudí a podviedli ste ich, najmä tým, čo som hovoril na začiatok, že ste slúbili bezpečnosť, koniec chaosu, lacnejšie potraviny, lacnejšie energie a nič z toho ste nedoručili. Jediné tak, že pre seba ste si zvýšili o 100% platy, ako teda ste v pohode odkývkali Ficovi a spol, že to je normálne, to je morálne a že ste si zabezpečili amnestiu a najmä opäť pre vedenie vašich strán, ktoré rozhoduje o tom, teda, či na budúce budete na kandidátke a či budete zadarmo brať 6 000 eur mesačne len tak.